Znova prichádza ten zázračný čas, čas Vianoc. Čas tajných želaní, očakávaní i splnených túžob. Radi by sme toto predvianočné obdobie, adventné obdobie, venovali aktivitám, ktorými deťom spríjemníme čakanie na krásne dni. Prijmite pozvanie na prvý ročník Vianočného jarmoku základnej školy s materskou školou Udiča, ktorý sa uskutoční dňa 13. decembra 2022 od 15.00 v školskom areáli. Privíta vás krátky kultúrny program detí a žiakov školy, vianočný punč, domáca kapustnica, tradičné koláče a predovšetkým dobrá nálada. V predajných stánkoch nájdete vianočné dekorácie a výrobky detí, žiakov, rodičov, starých rodičov, zamestnancov školy aj miestnych organizácií. Finančný výťažok z jarmoku použijeme na úpravu priestorov suterénu základnej školy a výmenu energeticky náročného osvetlenia za úsporné v priestoroch materskej školy. Už teraz sa veľmi tešíme na spoločné stretnutie.